Volám sa Ilona, mám 21 rokov, som z Ruska, ale momentálne bývam na Slovensku už rok. Pracujem ako vizažistka aj ako influencerka. Takže toto je môj šatník a ja by som chcela vám ukázať zopor mojich najobľúbenejších kusov. Tak ja si myslím, že Ilona zvolila určite lepší outfit, než sme zvyknutí to vidieť. Som rada, že nemá na sebe tepláky, legíny, ale že má na sebe biely top, má na sebe kožené nohavice. Je to fajn, je to funkčné, aj keď neukáže nám úplne svoju osobnosť týmto outfitom, ale je minimálne je to fajn a nemáme čo vytknúť. Predtým už si videli Slejtinu a ona mala na sebe moje make-upy, to boli moje práce a dúfam, že oni vám sa páčili. Chcela by som vám ukázať takéto šaty. Oni majú úplne iný štýl. Takéto viac street športový, niečo také. Ale páči sa mi tento print. Páči sa mi ešte k tomu pridávať blúzku. Alebo košeľu, takú veľkú. Ja nie som úplne zastanca takých mini šiat a keď sa pozriem na tú proporciu týchto, ktoré nám Ilona ukazuje, tak si viem predstaviť, že asi nie sú vhodné na podrepy alebo predkláňanie sa. Každopádne sa mi veľmi páči ten print, viem si ho predstaviť aj v podobe topu. Je to taká moderná ponáška na batiku a príde mi to akože pekná potlač. Čo sa nestáva často, že chválim potlač, ale toto mi príde moderná. Pred 2 rokmi ja som sa spadla z konia a možno nie zrazu ste všimli, že ja mám na sebe parochy. To je kvôli tomu, že mala som úraz hlavy